Zima bola dlhá, ale my už sa nachádzame na Slovakia ringu. Aj keď to tu takto nevyzerá ako na Slovakia ringu, ozaj sme tu. Dnes ináč ako minulý rok to bolo sobotu, keď sme jazdili obidva závodné dni. Tohto roku sa to bude jazdiť všetko v nedeľu, takže sme prišli v sobotu na tento pretek, ale aby to nebolo jednoduché, na ringu sa jazdí ešte iný pretek, takže my musíme počkať na tomto parkovisku, aby nás pustili do depa, čo bude až po 18. hodine a potom sa začneme naozaj chystať už na zajtrajší závod. Dawaj, poďme na to. Ďalej? Počkaj. Teraz horúčkovitá príprava, prezýval sa Leon, lebo sme boli ešte na rozprave, prezývame formulu, všetko sa riadi a tak, no bojujeme. No, znači nie rady czyścić, po prostu. Nie. Zase sa tá letáča na druhej strane. Nie dotiahnem to koleso. Pôjdeš na to. Maťko, povedz nám, čo robíš? Na drobné úpravy ešte sa povolil štift, čo drží koleso hlavný na centrálnu maticu. Tak ešte takéto veci sa tu rieši. No a gastronomické okienko, toto je náš Gabo, alebo Gabo nič. Takže Veronika je Gabo a Veronika na nejaký nachystala chleba vo vajíčku, ktorý ste nevideli. Na obed, ktorý sme jedli o 6. nachystala vyprážané bravčové rezeň, ktorý ste tiež nevideli. Ale teraz aspoň dávame na neskorú večeru cheesecake so slaným karamelom, ktorý už môžete vidieť. Toto skryto, nič, to nie je súčasť servírovania. Toto je teda recept v pôvodnom znení. Nech sa páči. Chaotické ráno, všetko fungovalo, ešte ráno Denis preštartoval Leona, 10 minút pred štartom to klaklo, odišiel odpojovač, na tom aute sa už vysype asi úplne všetko za radom, tak to tam iba narýchlo premostil kábel. Vlastně je to takový prostý, obyčejný příběh, tak jak to v životě chodí. Proč? Proč? Čo je kurva? Oh, milé, kurva se nezříká. Bože, čo robíš? Autičko pre Boha. Tam ide šťava už čo je? Neviem, dá sa mi displej vyplazať. Tak. A jsme v prdeli i s ambulancí. Displej ti zásol? Tak teraz... Kde máš poistky náhradné? Nemáš? Gdzie masz poiski? Nie ma nigdy.
scheiße to funguje, to jsi blbý nebo co? Ale ja hovorím, už čo je veľa, to je málo. Nachystaj mi kábel dlhší z tohto obdria. Čo je dlhší? On teraz také slovo vypovedal pred všetkými sviedkami, že on nemá teraz žiadny kabel. Ďakujem za to všetko, za spoluprácu. Proste neodštartovali, iba sa radia. Hej, lenže za 5 minút štartujú. Slíbili jste, že dneska už budeme moc trénovat. Prvý tréning za nami. Ja absolútne druhé miesto za Maťom Juhásom. Uvidíme, ako to pôjde ďalej, išlo sa skvelé. Všetko poslucha ako má. Denis zvládol dojsť do cieľa. To je super v rámci toho, že aké stresy zažil pred prvým tréningom. A Leon teda vyzerá, že štartuje. Denis tretí v triede. Poďme Denisa vyspovedať troška. No pekne som ja tam. Celé zle. Koľko infarktov máš za sebou? Všetko. Už som myslel, že sa idem vyzliecť a idem domov. Ale ešte 6 jazd máme pred sebou, tak uvidíme, snáď to bude v takomto scenáriu pokračovať aj ďalej. Ja som už hodnotil, ne? Už sme hodnotili po 2 tréningoch, či nie? Nie. Nie? Tak ja som padol na 3. miesto absolútne, od 50 ma predbehol Miky Čambal. Denis drží 3. miesto, napriek tomu, že hodí narčil. 4. nie? 3. Tretie? Tretie. Tak, tretie. Takže študujeme onboardy, takto, teraz, do ostrých jazd. Dievčence varia obed. Toastíky, babi. A ja som sama doma, aj ona, všetci sme sama, nemali sme kde ísť. Aj starostka bol tu, aj manžel, stále chodil dole, hore a pomáhali. Do toho ešte ona nejaké cheesecakey, pozostatky tu na so slaným karamelom, čo frajeročka stala. Netočuj mo. Smula sa netýkala dnešný závodný deň len Leona. Na prvej súťažnej jazde priamo na štarte formula zdochla, nechcela naštartovať. Odišlo palivové čerpadlo, takže technická porucha ma pripravila pravdepodobne o 2. alebo 3. miesto v absolútnom poradí a dosť veľkú nádielku bodov. Som z toho dosť nešťastný, no ale našťastie vďaka Jarovi Dubovcimu, ktorý tam dal čerpadlo, sa podarilo opraviť. A druhý závodný deň, nejaké body by sa snáď mohli podariť, takže uvidíme, že ako to pôjde. Opatrne do prvého tréningu za chvíľu a začíname druhý závodný deň. Ale chcel by som sa vrátiť k prvému závodnému dňu, pretože rád by som sa vyjadril k nášmu druhému jazdcovi, ktorému sa podarilo úspešne završiť. Polročné trápenie s Leonom a dnes vyjazdil 3. miesto. Takže napriek tomu, aká to bola dráma, ešte fakt do poslednej chvíle prekvapilo. Ale on došiel do cieľa, formula nie. Pozrite sa, pohárik. Poď pán jazdec pred kameru, povedať, že ako sa ti šlo, ak si spokojný s tvojou premiérou kopcov, pohár môže držať v ruke popri tom. Tak, išlo sa mi celkom dobre. Z rána to bola teda katastrofa, však vieme, že sme nenaštartovali hneď pred prvou jazdou. Potom celkom nervozita, ale došiel som do cieľa. Druhé kolo spravil som hodiny za prvou zákrutov, takže tiež to nebolo vo viečo, ale chvála Bohu som nevyletel mimo trať a mohol som pokračovať. Vieš, ak to je kaskárger, keby bol. Potom prvá, druhá jazda, vždy sa zlepšovala a nakoniec 3. miesto. Tak uvidíme, ako to pôjde v druhom závodnom dni.
Máme po prvej ostrej jazde, v tréningu sa mi podarilo po oprave s formulou zajazdiť čas 1.31, čo bolo veľmi dobré zrýchlenie. Prvá ostrá jazda 1.32, trošičku malé spomalenie, ale stále som udržal druhé miesto z tréningu. Ideme do druhej ostrej jazdy, tak pevne verím, že sa nám podarí to druhé miesto absolútne. Na to my sa potrebujeme dobré body, keďže ten prvý závodný deň nevyšiel. Denis, ty ako? Super! Zrýchlil som sa zase. O koľko? Povedz nám. O 2 sekundy. Ty si ako blesk. V druhej ostrej jazde sa podarilo zrýchliť o ďalších 2 sekundy. Takže tak ako som druhý závodný deň začal, tak som aj skončil absolútne druhým miestom, na ktoré som čakal neuveriteľné 2 roky, keďže sa mi naposledy podarilo skončiť na tejto pozícii v Novej Bystrici. A odtedy som sa stále hýbal pod pódium okolo 4. 5. miesta, takže veľká radosť napriek tomu, že ten prvý závodný deň, alebo prvá polovica závodov dnešných vyzerala veľmi dramaticky, tak podarilo sa druhé miesto. Absolútne cenné body sú doma a som veľmi rád, že to takto nakoniec dopadlo. Denis tretie miesto neobhájil, o pár stotín mu ušlo, nevadí, to je motoršport. Domov vezieme kopu domácich úloh a ideme sa chystať na Ústeckú 21, ktorá nás čaká na konci mája. Tešíme sa na stretnutia s vami aj v Čechách, priatelia, a nezabudni dať odber, subscribe na kanál, nech ti neunikne nič z nášho tímu, ako sa trápime. Majte sa pekne, priatelia. Ahoj!